Dobrý deň, žiaci. Dnes sme zase tu a na dnešnej hodine budeme si trošku robiť počtové úlohy. Na minulých hodinách učili sme sa o tlaku, tak dnešné príklady sa rovno budú sťahovať na tlak. Povieme si takto, že tlak tuhých telies predstavuje ten tlak, ktorým vlastne tuhé teleso pritláča podlahu, na ktorej sa nachádza. A vraveli sme, že je on datý pomerom sily a plochy. Hydrostatický tlak z druhej strany. Tu sme vlastne silu zamenili hustotou a výškou stĺpca kvapaliny. Tak vlastne pre kvapaliny používame vzorec, že tlak je rovnaký rho, g a h. Ideme si hneď pozrieť tieto dnešné úlohy. Prvá úloha praví takto. Aký je tlak oleja hydraulickej mašiny, ak na piest plochy 10 cm štvorcových pôsobí sila 150 newtonov. Najprv si údaje zapíšeme. Znamená, máme piest, čia plocha je 10 cm štvorcových. A sila, ktorá pôsobí na tento piest, je 150 newtonov. Vieme, že hydraulická mašina, že vlastne budeme mať tlak na oleji. Ale tuto nebudeme robiť cez hydrostatický tlak, ale budeme robiť príklad, ako keby ten piest vyvolával tlak. Ako keby pod piestom bola zase nejaká tvrdá podlaha a nie olej. Najprv si napíšeme vzorec. Tlak rovná sa sila delená plochou. My máme zadatú aj plochu, aj silu. Ale jednotky nie sú súladené. Najprv si tieto centimetre štvorcové musíme premeniť na metre štvorcové. Takže napíšeme si, že S rovná sa 10, ale ako čo sme si skôr už ukazovali v počtových úlohách, centimetr štvorcový je 10 000 časť metra štvorcového. Takže toto musíme podeliť z 10 000, aby sme dostali v metroch štvorcových. Takže naša plocha bude vlastne 0,001 meter štvorcový. Takže ostáva nám iba podeliť túto, tak tlak bude 150 newtonov delené 0,001 meter štvorcový. Toto keď podelíme, dostaneme trošku veľké číslo. Keď zdelíme s takým malým číslom, to môžete použiť rátalka. To bude 150 000, ale newton po metre štvorcovom je vlastne paskal. Alebo môžeme aj napísať, že ten tlak je 150 kilopaskalov. Prefix kilo vždy používame, keď máme 1000 niečoho, ako čo je kilometer 1000 metrov, tak aj týchto 150 000 paskalov bude 150 kilopaskalov. Týmto sme si prvú úlohu aj spravili.
Môžeme prejsť hneď aj na druhú, ak ste si toto prepísali. Tak pozrime si text následovnej úlohy. Druhá úloha znie. Ferko a Ondrej sa na mori závodili, kto sa hlbšie ponorí. Ferko dosiahol 5 metrov hĺbku a Ondrej 7 metrov hĺbku. Aký tlak pôsobil na nich? Určite ste aj vy niekedy vyprobovali sa ponoriť do vody. Čím chodíte hlbšie, tak môžete v ušiach pocítiť, že vám niečo pritláča a to je vlastne ten hydrostatický tlak, ktorý začína pôsobiť na naše telo. Na základe týchto hĺbok, do ktorých oni sa ponorili, my vediac, ako sa ten hydrostatický tlak vyratuje, tak môžeme si určiť aj, aký tlak bude na nich pôsobiť. Údaj, ktorý nie je tuto zadatý, v priamom čísle, a vieme, že sa hovorí o morskej vode, že hustota morskej vody je 1029 kg po metre kubickom. Znamená, zapíšeme si tieto údaje. Hĺbka, hoď hľadíme, že ideme do hĺbky nadolu, ale to tiež môžeme považovať ako za nejakú výšku, takže skrz nášho vzorca pre hydrostatický tlak použijeme oznaku H, aby sme vedeli, že to je rovnako ako výška. Lebo to aj je výška vodného stĺpca ponad ich, keď sa ponorili. Dodáme si takto F pre Ferka, ktorý mal 5 metrov a pre Ondreja 7 metrov. Pred chvíľou sme spomenuli, hustota morskej vody je 1029 kg po metre kubickom. A posledný údaj, ktorý potrebujeme, je gravitačné zrýchlenie. O ňom už vieme, že G vynáša 9,81 metrov za sekundu na druhu. Toto je konštanta, takže ju nemusíme zdôrazňovať, koľko vynáša. Už ju máme zadatú. Tak ten hydrostatický tlak rátame po vzorce Rho, G, H. Keďže my máme dvoch chlapcov, musíme za každého vyrátať ten tlak osobitne, tak tlak, ktorý pôsobil na Ferka, bude Rho, G, H pre Ferka a tlak P, ktorý cítil Ondrej, je Rho, G, H Ondreja. Vidíme, že vzorec identický, iba v týchto výškach sa rozlišuje, tak môžeme mieňať číselné hodnoty. Toto nám je zadaté v metroch, kilogram po metre kubickom a meter za sekundu na druhú. Všetky jednotky sú súladené po SI sústave, tak nemusíme nič zmeniť, môžeme priamo vypočítať. Tlak na Ferku bol 1029 kg po metre kubickom krát 9,81 meter za sekundu na druhú aj krát 5 metrov. Teraz, aby nám to išlo rýchlejšie, použijeme rátalko. Digitróny si môžete vždy použiť. Krát
9,81, aj krát 5. Tak dostávame tlak, ktorý na ferka pôsobil, a to je 50 472 paskale. Na istý spôsob si vypočítame aj pre Ondríka. Rozlišovať sa bude iba tu, že bude 7. Znamená, na Ondríka pôsobí tlak 70 661 paskalov. Mohli by sme tieto čísla vyjadriť aj v kilopaskaloch. Ale to v tomto prípade neurobíme. Čo je tuto ešte dôležité spraviť? Otázka znie, či sú tieto hodnoty tlakov presne to, čo pôsobilo na nich, na tých hĺbkách. Tuto si musíme dodať ešte jednu vec. Vraveli sme, že tento atmosférický tlak pritláča všetko, čo je na Zemi. Takže aj na hladinu mora, v ktorom sa oni ponárali, tiež pôsobí aj atmosférický tlak. Jeho musíme pridať ešte k týmto tlakom. Toto sú iba hydrostatické tlaky na základe hĺbky, na ktorej sa nachádzali. Takže napíšeme si, že tlak 1, ktorý pôsobil na ferka, bude atmosférický tlak plus tento PF. A tlak P2 bude tiež atmosférický tlak plus P Ondreja. Teraz si ešte musíme číselnú hodnotu pridať. Keďže nám zachýbalo miesto na tabuli, urobili sme si tu. Tieto údaje si ešte raz prepíšem, aby ste lepšie videli. P1 je P atmosférické plus PF. Aj P2 rovná sa P atmosférické plus P Ondreja. Atmosférický tlak, vraveli sme, že má hodnotu P atmosférické je 101 325 paskalov. Takže poštitujeme hodnoty. Tak P1 bude 101 325 paskalov plus, keďže je toto ferkové, 50 472 paskale. Tak P1 rovná sa 151 797 paskalov. P2 zase 101 325 paskalov plus týchto 70 661, tak P2 bude 170
1986 paskalov. Znamená, tieto dva tlaky sú teraz konečné tlaky, ktoré cítili Ferko a Ondrej na hĺbkach, kde sa ponorili. V takýchto príkladoch musíme dbať o tom, že toto je iba hydrostatický tlak. Znamená, tieto dva tlaky, čo sme vyrátali, boli iba hydrostatické, ale keďže my pozorujeme celkový tlak, my musíme zarátať, že aj atmosférický tlak tiež pôsobil na hladinu vody. Takže o veľkosť atmosférického tlaku tieto tlaky boli väčšie, takže tieto dve hodnoty sú práve to riešenie tohto príkladu. Ak ste príklad vyrozumeli a prepísali, potom prejdeme na posledný príklad. Do sklenenej fľaše, či jedno má 30 cm štvorcových, naliatý je 1,5 liter dezinfekčného alkoholu. Akým tlakom fľaša pôsobí na stôl? Zase si najprv napíšeme tieto úlohy. Takže tretí príklad. Plocha, ktorú fľaša má, ktorou sa opiera o stôl, je 30 cm štvorcových. Objem, ktorý je naliatý, je 1,5 liter. Akým tlakom fľaša pôsobí na stôl? Keďže nám nie je zadatá hmotnosť samej fľaši, môžeme považovať, že jej hmotnosť je zanedbateľne malá vzhľadom na hmotnosť toho, čo má v sebe. Znamená, že my vlastne túto kvapalnú látku, keďže sa robí o dezinfektnom alkohole, keď sme hovorili o hustote, tak spomenuli sme si údaj, že alkohol má hustotu 790 kg po metre kubickom. To znamená, má menšiu hustotu ako voda. Z týchto údajov potom si vlastne vyrátame, aký je tlak, ktorým fľaša pritláča stôl. Takže, zo samého objemu a hustoty my najprv musíme vyrátať hmotnosť tohto alkoholu naliatého do fľaše. Keďže alkohol naliatý do samej fľaše, v tom prípade táto plocha, ktorou fľaša pritláča stôl, sa bude správať ako nejaké tuhé teleso. Znamená, bez ohľadu, že máme kvapalinu skrz nádoby, v ktorej sa nachádza, považujeme, že je to tuhé teleso, ktoré pritláča stôl pod sebou. V tom prípade z týchto údajov napíšeme si, že tlak je sila delená plochou, alebo v tomto našom prípade hmotnosť krát G delené S. A práve hmotnosť si vyrátame z hustoty. Samá hustota je M delené, hmotnosť delená objemom, takže hmotnosť bude Rho krát V. Podobne sme si už vypočítavali, ako sa zo samej sily urobí výška pri hydrostatickom tlaku. Toto vás možno navedie na chybnú cestu rátať, ale my vlastne týmto, keďže máme zadaté údaje, nájdeme hmotnosť, nepôjdeme hľadať výšku.
Takže namiesto hmotnosti ešte budeme písať toto. Sám tlak v tom prípade bude rho krát V krát G aj všetko delené plochou S. Hustota nám je známa, objem máme, plochu máme a gravitačné zrýchlenie tiež vieme, to je 9,81 metrov za sekundu na druhu. Keďže všetky údaje teraz vieme, zameníme si čísla. Takže ten tlak bude 790 kg po metre kubickom krát. Preskočili sme si prepočítať litre na metre kubické. Tu v predložení ešte sa spamätáme. 1 liter je 1 decimeter kubický. 1 meter má 10 decimetrov, takže meter kubický bude mať 10 x 10 x 10, čiže 1000 týchto decimetrov kubických. Znamená 1,5 litrov bude 1,5 delené 1000, aby sme dostali metre kubické. A to je 0,0015 metrov kubických. Znamená, tento údaj píšeme 0,0015 metrov kubických krát 9,81 meter za sekundu na druhu. Všetko delené. Aj centimetre si ešte teraz premeníme. Centimetre štvorcové do metrov štvorcových, keďže 1 meter má 100 cm, tak meter štvorcový má 10 000. Znamená, toto číslo delíme z 10 000, aby sme dostali metre štvorcové. Tak to bude 0,003 metrov štvorcových. Znamená, tu si podelíme 0,003 metrov štvorcových. Tieto metre kubické smieme zotrieť. Ostatné jednotky nie. Tak vypočítame si ešte číselnú hodnotu. 790 krát 0,0015 krát 9,81 aj to delené z 0,003. Takže tlak, ktorý tu vyrátame, bude mať 3874,95 paskalov. Keďže nám je číslo dosť veľké, smieme si aj prehodiť na kilopaskale. Takže 3 celé, tu zaokrúžime 8, 7, 5 kilopaskalov. Keďže nám je tu 95, preto sme si dovolili zaokrúhliť toto číslo a vyjadriť výsledok takto v kilopaskaloch. Znamená, bez ohľadu, že sme v nádobe mali, vo fľaši mali kvapalinu, tá kvapalina, keďže je v samej nádrži, ona sa správa ako tuhé teleso. Samým tým, že je v nejakej nádobe. Tá nádoba vlastne
pritláča stôl pod sebou tlakom od 3,875 kilopaskalov. Týmto sme si za dnešnú hodinu spravili určené príklady. Vy si ešte za domácu vyskúšajte z vašich zbierkov urobiť nejaké príklady. Dva alebo tri príklady vyskúšajte a do následovnej hodiny. Dovidenia.